hneď na štart a idem do kempu. OK. Krn pod nohami, 2300 skoro. Fúka v doline. Neviem, ešte mám 1200, ale 2300. dopredu, bez všetkého, tak asi západ. Ale keď som letel sem fúkal východ, tak neviem, bez také. Uvidím dole. 2300 krn. Dobre, že koľko si mám nehať rezervy od štartu, aby som doletel za 30. Ide, ja som aj neviem, 1200 možno a už som nad hradom a mám 1100, ono to nepadá, ale pomaly ide dopredu, 30-kou. Dobre, rozumel, ja doletím isto, mne mi dajte pivo, jak už nikto nejde. Taký dojebaný deň to vyzeralo byť ze začiatku a celkom dobre sa to vyrobilo. Hej, naraz 11 mali byť. Vidíš, všetko zleje na niečo dobré. Presne tak, dneska už môžeme vypiť troška. Ale preklepalo ma dneska parázy jak režec.